Dobrý deň, dovolte mi predstaviť vám minibodku v takom možno inom svetle, v ktorom by ste mali vedieť, alebo mal by som zodpovedať otázky, prečo sme sa rozhodli pomáhať deťom a prečo to robíme tak, ako to robíme. V prvom rade chceme povedať, že sme nápomocní štátu, systému a vlastne aj celej spoločnosti. Pretože to považujeme za morálne, etické a správne. Za 27 rokov práce sme nikdy neukazovali prstom, kto za to môže, alebo čo sa nerobí a má sa, skôr naopak. Prišli sme, urobili sme a dotiahli deti nielen k vzdelávaniu, ale aj k lepšej životnej úrovni. Nazval som túto správu, ktorú vám teraz prečítam, realitu detskej chudoby. Pomenujem definíciu chudoby, ktorá zahŕňa nedostatok peňazí a nedostatok základných zdrojov, ale aj smútok a abnormálnosť. Táto správa dokazuje, ako sú deti odborníkmi na svoj stav a prečo je potrebné brať ich do úvahy vo veciach, ktoré sa ich týkajú. Škodlivý vplyv chudoby na zdravie, vzdelanie a celkový rozvoj a blaho detí nemožno nejako podceňovať. V minibodke každým rokom vidíme a riešime závažné dopady a prípady detí po celom Slovensku. Často sú to hraničné situácie, v ktorých deti zvažujú dobrovoľný odchod zo sveta. A z nášho pozorovania vzišlo, že naše deti sú na tom veľmi zlé. Ako sa ale samotné deti pozerajú na chudobu a ako veria, že ovplyvňuje ich skúsenosti doma, v škole, v komunite a so svojimi priateľmi? Myšlienkou tejto správy je vžiť sa do skutočného života detí, aby ste videli veci z ich perspektívy. Nás to ohromilo, prekvapilo a rozhodne je to smerodatné. Najčastejšou asociáciou detí pri diskusii o termíne chudoba bolo predovšetkým nedostatok peňazí, po ktorom nasledoval nedostatok základných zdrojov a potrieb, ako je voda, jedlo, domov alebo prístrešie, kúrenie, elektrina. Tieto porozumenia boli sprevádzané zmienkami o tvrdých životných podmienkach, v ktorých deti žijú a o všeobecných ťažkostiach v každodennom živote. Nedostatok niečoho nesúvisí len s materiálnymi vecami, ale aj s vedomosťami, vzťahmi a pocitmi. Napríklad spojenie medzi vplyvom chudoby a emocionálnym aspektom je dosť silné. Tento vzťah zopakovalo niekoľko detí a jedno dieťa povedalo, že byť chudobný znamená nedostatok šťastia z niekoho života. Napríklad mamy, otca, starých rodičov. Pričom ďalšie dodalo, že chudoba je situácia, keď nemáte človeka, ktorý by vám mohol pomôcť. Podobné odpovede vyvolalo niekoľko detí. Dve z nich uviedli, že pre nich pojem chudoba súvisí s tým, že nemajú rodinu, alebo s pocitom smútku, keď sme sa deti pýtali na dôsledky pre deti a mladých ľudí žijúcich v chudobe, najčastejšou odpoveďou bolo, že oni a ich rodiny nebudú mať dostatok peňazí na zaplatenie vecí, ako sú jedlo, kúrenie, voda, elektrina a plyn. Nedostatok materiálnych vecí je jedným z prvých hmatateľných prvkov chudoby, ktoré deti najviac vnímajú, najmä v období dospievania. Keď k sociálnemu prijatiu zo strany skupiny rovesníkov patrí aj obliekanie, rozprávanie a správanie sa ako ostatní rovesníci, ktorí majú plnú podporu dostatku materiálnych potrieb. Deti nemusia mať finančné prostriedky na to, aby sa mohli zúčastňovať na rovnakých spoločenských aktivitách, dokonca ani na takých jednoduchých, ako je chodenie von so svojimi rovesníkmi. A z tohto dôvodu sa môžu cítiť inak ako ostatné deti. Šikanovanie alebo vylúčenie zo strany skupiny rovesníkov bolo druhým najčastejšie identifikovaným vplyvom chudoby na deti, ktorý vyvolal najviac komentárov v diskusiách s deťmi, ako aj poznámky o vplyve šikanovania detí. Najčastejšie explicitné odpovede sa týkali pocitov neustáleho strachu, smútku a čo bolo závažné, tak absolútnej osamelosti. Okrem toho konzultácia ukázala, že deti si uvedomujú dlhodobé účinky chudoby a trpia aj následkami. Jedno z detí sa vyjadrilo, že chudoba má zlý vplyv pretože potom deti nedokážu objaviť svoj potenciál
alebo preto, že nemôžu normálne rásť. Ďalšie dieťa z rovnakej cieľovej skupiny dodalo, že dnešné deti sa musia naučiť akceptovať, že v živote nemôžete mať všetko. To je vyhlásenie, ktoré naznačuje, že skúsenosti detí s chudobou môžu u niektorých detí viesť k menším ašpiráciám. Čo sa týka školy, slúži nielen ako základná súčasť socializácie dieťaťa a jeho integrácie do širšej komunity, ale má aj potenciál byť silným nástrojom zostupnej sociálnej mobility. Napriek tomu možno chudobu detí pociťovať aj ako významnú prekážku pre deti, aby v školskom prostredí dosiahli svoj plný potenciál. Konzultácia v skutočnosti ukázala, že chudoba sa môže stať terčom šikanovania a sociálneho vylúčenia detí v škole. Navyše, skryté náklady na vzdelávanie súvisiace s nákupom písacích potrieb kníh školného by mohli brániť prístupu detí k vzdelávaniu. Ďalším veľmi dôležitým aspektom, o ktorom deti hovorili, je hanba z rasovej príslušnosti, nedostatku vyrovnania sa rovesníkom po materiálno-technickej stránke, oblečenie, obuv, školské tašky, mobil a iné možnosti. Tiež hanba z vlastnej vône, respektíve, že si oni uvedomujú, že nevoňajú ako deti z lepších rodín. Pretože o nich uvádzajú, že tie sa viac smejú, sú krásni a majú lepšie známky. V domácom prostredí sa chudoba prejavuje veľmi konkrétne. Deti by mohli zostať vo svojich domovoch, ale nie sú to stabilné domovy. Často sú buď vysťahované, alebo nútené sa sťahovať možno aj pravidelne pre nedostatok finančných zdrojov, finančnej zábezpeky, zvyšovania nájmu, prenajmu nehnuteľnosti majiteľmi. A kvalita ich života je na hranici absolútnej núdze z pocitu domova. V drvivej väčšine sú ich prenajaté domovy v horšom stave, chladnejšie, vlhké, alebo bez teplej tečúcej vody, často elektriny. Okolie a vnútro domu zanedbané, špinavé, zatuchnuté. Deti uviedli, že rodičia si často hľadajú a striedajú partnerov, o ktorých si myslia, že im pomôžu, ale vôbec to tak nie je. Skôr ešte prehlbia ich chudobu a berú peniaze, pijú, alebo sa bijú navzájom, alebo bijú ich, alebo si požičajú a nevedia vrátiť, alebo bývajú u majiteľa domu, ktorý zneužíva ich mamu na sex a peniaze. Deti uviedli, že sú často vonku aj v zime a domov vôbec nechodia, pretože to v dome nie je ako doma. Nedokážu sa učiť, lebo sú hladné, alebo sú terčom kritiky, kriku, hádok zo strany rodičov. Okrem toho nemajú vlastné súkromie, izbičku, priestor, kde by mohli mať možnosť učiť sa alebo mať priestor sami pre seba. Deti žijúce v bytoch tiež povedali, že život v chudobe sa môže premietnúť aj do menších bytov, čo vedie k úplnému nedostatku súkromných priestorov a teda chvíľ súkromia, čo môže viesť k zlej atmosfére v rodinách. Deti identifikovali úlohu chudoby ako niečo, čo by mohlo prispieť k napätiu v domácom prostredí, neustálým hádkam a hnevu detí voči rodičom a opačne. Deti identifikovali väčší vzťah v profesnej práci rodičov ako vzťah k ním samotným cez časovú identifikáciu. Pomer bol v drvivej väčšine v prospech pre neznáme, teda práca a iný čas mimo domu. V neprospech pre nich samotných. Takto pomenovali čas. Komunita, v ktorej deti vyrastajú, zohráva zásadnú úlohu pri formovaní ich rozvoja a blahobytu. Zdravé vzťahy v komunite môžu posilniť pocit spolupatričnosti, na rozdiel od toho, izolácia môže posilniť pocity odsudzenia, čo ovplyvňuje pocit identity a sebahodnoty detí. Okrem toho má táto správa zásluhu na tom, že dokazuje, že účasť detí je nevyhnutná pre politické diskusie o všetkých aspektoch, ktoré ovplyvňujú životy detí. Ich skúsenosti a hlasy ilustrujú, že deti sú odborníkmi na svoj vlastný život a že nikto nedokáže pochopiť ich realitu lepšie ako oni sami. Musíme sa zapojiť ako celok do verejnej diskusie o záležitostiach,
ktoré sa ich týkajú a podporovať kanály a platformy, aby sa tak urobilo. Minibodka vznikla ako podporná platforma do dobrovoľníkov výhradne pre výkon dobrovoľníctva v prospech systému a v prospech detí. Už 27 rokov robíme na Slovensku dôležité rozhodnutia a dôležité skutky, ktoré menia životy detí. K lepšiemu, samozrejme. Uvedomujeme si opodstatnenosť nielen ako dobrovoľnícke združenie, ale hlavne ako široká odborná a laická verejnosť, ktorá sa svojím rozhodnutím konať rozhodla prispieť k zdravšej spoločnosti, v ktorej môžu naše deti bezpečne vyrastať a žiť. Svojou činnosťou zmierňujeme následky chudoby, týrania, zneužívania a zanedbávania detí, zabezpečujeme rovnosť šanci chudobným a smutným deťom a hľadáme vždy tie najlepšie a dlhotrvajúce spôsoby. Celospoločenský dopad je zrejmý. Naším cieľom nie je ukazovať prstom, čo, kde a prečo nefunguje, ale ukázať príkladom skutkov, to vieme zo skúseností, a spoluprácou všetkých zúčastnených, ako môžeme meniť životy našich detí. Ďakujem, že ste si nás vypočuli, teda mňa, aj s tými mojimi rečovými chybami a prešmičkami, ale nechám to tak, nebudem to nejako upravovať. A ďakujem vám za to, že môžeme byť súčasťou tejto komunity na Slovensku, ako určite aj mnoho ďalších združení, ktoré robia nádherné veci. Ale predovšetkým chceme povedať, že my naozaj sme podporný objekt alebo subjekt pre štát, ale hlavne pre tie detičky. A chceme, aby ste vedeli, že ktokoľvek z vás môže urobiť veľa dobrého už len tým, že sa pridá, možno nám nejakým spôsobom pomôže, alebo vyslovíte možno nejakú modlitbičku, utrusíte za nás, aby sme mohli pokračovať, aby sme mohli zmierňovať následky dopadov chudoby na deti. Srdečne vás pozdravujem a želám všetko dobré.